Tak nazdar ďalšieho videa. Toto video bude rýchlejšie trošku. Urobíme také tie základy, ktoré som minule nestihol a chcel som. Prvá vec, baťoch, ako som nevedel, ako sa dáva dole, hej. Tak klasicky, ako dávate dole vestu, helmu, proste dve tlačítka naraz a grip, hej. Dáte ho sem, hotovo, a ten druhý si len zacvaknete a je to, vidíte? Úplne jednoduché, akurát mne to nedošlo, no. Baťoch nový, čo sa týka farmenia, syslenia, hej, na grandenie takých vecí je pecka, pretože je väčší a fakt som si toho navútil hodne. No, kde sme skončili? Chcel som vám ukázať, ako funguje čistenie zbraní. Hej, pripravil som si tu nejaké zbranie nazberané, pretože ja to nepredávam. Všetko si to nechávam zatiaľ. Potom, keď ich budem mať viac a to vlastne budem predávať, alebo počkám do nejakých updateov, či náhodou nebude možnosť rozoberania na súčiastky, ako som počul, no ale neviem, no tak potrebujete na pravú zbraň, potrebujete tú kevku, neviem, či to dá, asi nie. Už vyhodím, nemá zmysel, bereme druhú. Sorry, som sa nepripravil. No, strikáte ten sprej, čistíte proste to vtedy, kým vám ten kurzor, no vlastne vidíte ten kurzor dole, sa to opravuje, vlastne čistí, opravuje, no. Môžeme potom robiť video, ja neviem, o nábojoch, alebo ja neviem, pretože žiadne komentáre k tomu neboli. Asi nikto nepotrebuje pomoc, všetci všetko vedia. Keď ideš na komunitu, pýta sa všetci ticho. No, nevadí. Budem robiť videa dovtedy, kým ma to bude baviť. Ja vravím, mňa to baví. Nemyslím robiť videa, ale baví ma tá hra. A proste sa chcem rozdeliť, pretože viem, že nie všetci hráči sme úplne inteligentní. Bo jak sa to hovorí. No, s tou pištolkou mám problém furt, keď ju čistím. Pretože ja neviem, či to musíte z každej strany. Mi tam ostáva proste. A vám ukáže potom, že je hotová. Hej. Hotová? Nie, ešte. Neviem, no. Kedy to ide úplne na šupu, a kedy to nejde. Skúsim ešte túto zo zadu. Som nezabudol. A, je to. Vlastne vám vyskočí, že je intem plne opravený. Proste to máte opravené, hej. Môžete nabiť a ísť. Tak to máme. Si ju odložím. Kurva. Kto? A je to. Čo by sme ďalej? Ja neviem, čo som chcel ešte ďalej. Misie som vám chcel. Ale to je na dlho, to by som si musel urobiť nejaký harmonogram, čo prvé vám ukázať. Neviem, proste vychytávku s tými svetlami. Ja som to trošku zmenil, pretože mi to blblo. Také tie okrúhle baterky, jak máte, tak tie som úplne vysadil, vyhodil a nakúpil som si tie stojí asi 400. Pretože mi to robilo problémy s grafikou, mi to tam mlžilo, videl som proste, no, proste mi to bugovalo. A jak som tam dal tieto, tak dobre, v pohode všetko. Krásne osvetlené, ináč to má prdeli tie. Možno to za chvíľu nebude ani treba, ale nevadí. Dobre, to toľko ku zbraniam. Zbranie máme opravené. Baťok som vám ukázal. Vlastne chcel som ukázať ešte, som sa chcel pochváliť. Kúpil som si, jak som dostal ten level 2, tak som si kúpil prvú ostreľovačku, je to SKS-ko. Sú dva druhy a som si kúpil obidva, pretože som bol rich. Prečo nie?
Ja to rád, keď to je tak pekne vyzerá. A je to celkom petelica, môžete nepriateľov kosiť z diaľky. Keď má nepriateľ len pecečko helmu, tak treba dve. Keď je bez helmy, kľudne ho dáte i one shot do hlavy. Potom dozvedel som sa novinku, jak som vravel v prvom videu, že som stratil brokovnicu. A viem aj niekde som ju stratil, ale viem, jak som ju stratil. Dozvedel som sa totiž to, že keď chodíte do zóny, držíte v ruke zbraň alebo baťoch a ste blízko anomálií, ktorá exploduje a vyhodí vás, tak vám vlastne vyrazí z ruky všetky veci, čo držíte. Takže takto som prišiel vlastne o brokovnicu. Hej, kúpil som si novú baterovačku, novestičku, takú maličku. Nesvieti lepšie, ale je to pecka. Potom narýchlo vám ukážem ešte tie misie, jak som minule nemohol, ale neviem, čo tam je. Či mám na to antemy pozriené. Hej. Mne sa vidí, že toto by som možno aj mal. S312. S312, vidíte, jak tu mám takto. Mne sa vidí, že to je tento. Nie, to je A59. To potom musím dať rozdeliť. S302, to bude asi ten, čo svieti na modro. Ten nemám. Vadí, ideme ďalej. Pozrieme. Kontajner, to nič. Ty vole. A01, A023. Uvidíme. Hľadím z každého, čo vidím. Takto. Takto. Tento. Uvidíme, koľko ich tam máme. 1 a treba mi... Ježiš, to som ani nevidel. Hej. A023. A023 to vyzerá rovnako, ne? To je A11. Mám ho, A023. No, tak vám ukážem, jak to funguje vlastne. Takže... komplet. Otvorí sa vám tá mašina. A teraz to chce A011. Tam mám jeden naviac, aby som ho nevyhodil. Henten. Hodíte ho tam. Tento kladívko tam hodíte. A toto tam hodíte. Hej. A máte komplet. Pekne. 3000 kreditov. 15 security points. Paráda. Artefact search. Zas tu mám nejaký. Zas mám. Možno ich tam mám, možno nemám. Preto ich zberám. Potom nagrandím peniaze takto. Takým systémom. Ale ja ich zatiaľ odkladám. No. Si musím dať potriediť aspoň podľa toho, jak sa volajú. Jednoducho. Toto potom neviem. Menu. Toto neviem, čo to je. Potom to je announcement, team intem a ration. No, uvidíme potom časom. Zbranie nič, zónu dneska nejdem. Pôjdem, ale nebudem natáčať, pôjdem len grandiť. A to je nuda, takže si myslím, že to je zbytočné. Uvidím, zistím proste na komunitách, kto čo hľadá a podľa toho budem robiť videa, pretože vidím, že na YouTube mi skoro nikto nepíše. Si to nikto nehrá, alebo neviem proste, no. Také. Aj toto som chcel. Jak máte osvetlené tie žiarovky, vidíte to? Jak mi tam preskakujú pruhy, tak si vypnite tu, čo máte na sebe. A problém vyriešený, hej. A ešte toto som chcel, no. Ja som k tomu kupujem zbranie podľa toho, koľko mám zásobníkov na AKS-ko. AKS-74U. Som mal 4 zásobníky, tak som si ho kúpil. No, takže ho mám už pripravený, keby náhodou. Ja to mám rád takto. Ešte to nemám plne tak, jak by som chcel. Ale bude to pomaličky časom. Nagrandím zbrane. Aj to som vám chcel ukázať. Príklad táto zbraň stojí 5000. Tak nejak 5000, 5,5. Sice tam je pážba, proste tá lišta. V minulom videu som vám hovoril, že sa vám to neoplatí. Tak zoberieme tu najlepšiu, čo mám. G36, hej. Už má lištu dokúpenú. Teraz vám ukážem, koľko za toto dostanete peniaze.
keby ste to chceli predať. Ja to nepredám, ja vám akurát ukážem. Hej. Pozrite sa na to. 1000. Hej, dobre, vezmem ju. Si to poťahám, aby sa mi nestretla. Nedám, nepúzdra. Tak. A ideme. G36. Kde je? Tu je. 6500, 6750. No, takže sa vám to oplatí predávať. Keď ju skompetizujete, dostanete za ňu možno tak 2500. Takže neviem, fakt, ja si ich zberám, nikdy nevie človek, fakt je, sú čiastky, pážby, človek možno časom nájde. Sa mi podarilo nájsť aj laser, takže som vlastne prakticky kupoval len jeden na jednu zbraň. Nie je problém. Printovanie to bolo v minulom videu. Nie ani čo. Dobre, tak díky za to, keby náhodou, tak to napíšte, keď nie, ja to budem sledovať na Reddite, na nejakých tých komunitách, čo sú na Discorde, kto čo hľadá, podľa toho budem robiť videa. Tak, díky, majte sa, dobrú noc.